Milé rodiny, milí bratia, milé sestry, Evanjelická cirkev v roku 2025 vyhlásila Rok rodiny. Rozhodli sme sa v našom cirkevnom zbore, že zorganizujeme zborové dni práve na túto tému. Biblický verš zborových dní je z Jozú: Ja, môj dom, budeme slúžiť Hospodinovi. Komu chceme slúžiť? Myslím si, že ako evanjelickí kresťania chceme slúžiť Hospodinovi. Chceme ho oslavovať a chváliť za všetko, čo pre nás v živote urobil a predovšetkým, že nám daroval ten najväčší dar v Pánovi Ježišovi Kristovi, našom Spasiteľovi. Pripravili sme pre vás duchovný program, ktorý bude pre všetky vekové kategórie, pre deti, dorast, mládež, pre rodiny. Veríme, že využijete tento čas v rámci zborových dní na to, aby sme sa vzájomne obohatili a aby sme slúžili Hospodinovi aj v rámci nášho spoločenstva, keď ho budeme chváliť a oslavovať piesňami. Tešíme sa na vás. Milí bratia a milé sestry, v živote každého z nás má deň 24 hodín a preto sa môžeme slobodne rozhodnúť, ako ho strávime. Tento svet nám ponúka veľa možností, z ktorých si mnohokrát vyberáme tie nesprávne. Ale aj Pán Boh má pre nás pripravené hodnotné ponuky na zmysluplne strávený čas, ako napríklad prísť na zborové dni cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi v Soli od 29.8. do 31.8., ktoré sú pripravené s láskou a pre všetky vekové kategórie. Verím, že prídeme nie preto, lebo tam bude aj sused, alebo že prídu vzácni hostia, možno sa tam stretneme s bratmi a sestrami, ktorých sme dlho nevideli, ale príďme hlavne preto, lebo tam chceme prísť. A tak, ako naše telo potrebuje posilniť každodenným pokrmom, tak isto aj ducha je potrebné nasýtiť a tu je ponúknutý priestor. Tešíme sa aj na teba. Ahojte kamoši! Pozývame vás na víkendovku v rámci zborových dní, ktorá sa uskutoční posledný augustový víkend, keďže aj my mladí chceme slúžiť Hospodinovi. Bude vás čakať kopu srandy, veľa hier, veľa aktivít, bohatý program a hlavne, že budeme mať spoločenstvo s Bohom. Tešíme sa na vás! Tak milé rodiny, aj my v rámci našej rodiny by sme vás radi pozvali na tohtoročné zborové dni. Deti určite nenechávajte doma, pretože pre nich bude pripravený bohatý program. Čo myslíš, Jonáško, čo budeme robiť? Budeme sa zabávať a ešte budeme aj spievať a určite si aj niečo pekné vyrobíme. Tak neváhajte a príďte.